Takže poďme teraz už na bradyarytmie. Novinka tento rok, len pre vás a pre ostatných potom na YouTube. O čom sa budeme baviť, iba taká rýchla osnova, lebo čo môžu spôsobovať bradyarytmie je niečo, čo spôsobuje v podstate spomalenie srdca pod tých 60 úderov za minútu. A budeme sa baviť o SA blokádach, to je taká špecialitka. Patria tam aj tie AV bloky, ono spolu trošku súvisí tá bradykardia s tými AV blokmi. Potom povieme si, aký je rozdiel medzi sinus arrest a sick sinus syndrome. Dobre? To je tiež také. Tu máte príčiny tej, v podstate tých všeobecne tých bradyarytmí, ale aj tej bradykardie. Takže úplne najčastejšie je ten sinus atrialis poškodený idiopaticky, čo znamená, že predpokladá sa nejaká keby kumulácia oxidatívneho stresu, ako ten človek proste starne. A potom z tých diagnostikovateľných je to poškodenie nejakou ischémiou následkom aterosklerózy. To bude úplne najčastejšie. Ale sú tam aj tieto ostatné nejaké proste príčiny. Závisí zase od veku. My bavíme sa teraz ako keby od starších ľudí, o ktorým budete väčšinou točiť EKGčka. Dobre. Takže, keď mám bradykardiu, čo sa môže mi stať, je, že sa mi zapnú tzv. Náhradné rytmy. Bavíme sa teda o junkčnom a idioventrikulárnom rytme. Aký je medzi nimi rozdiel na EKG? Tak, junkčný rytmus by mal vlastne negatívnu P vlnu v jednotke a dvojke, končatinové zvody. Vždycky pozrite, ak sa dá nájsť tá P vlna, jednotka a dvojka, mala by byť pozitívna vždycky, lebo vlastne to sú, tá P vlna, SAčko, tak to mám v podstate vpravo hore a ide mi smerom dole a trošku doľava. A rovnako mi ide aj ten druhý zvod. Hej, takže tam by mal byť naozaj vždycky pozitívna tá P vlna. Uvidíme teda QRS-ko normálne, pretože mi to ide cez ISU zvazek fyziologicky na komory. U tých komorách by sme zase videli už nie takýto fyziologický prenos a tým pádom rozšírené QRS. A zase ten idioventrikulárny, terciárny rytmus je pomalší. Dobre. Tak, to je zase to isté. Dobre. Takže poďme najprv na blokády SA uzlu. Tam sú zase 3. Rovnako platia princípy ako u AV blokád. Trošku patofyziológie. Spomeňte si, z čoho sa skladá SA uzol. Máme tam nejaké pacemakerové bunky, to sú P bunky, a nejaké tie T bunky, ktoré transportujú ten signál. Tak, u blokád SA uzlu bude porucha v tých T bunkách, nie v P bunkách. Dobre? Bude porucha v podstate prenosu. Vám bude vznikať normálne ten vzruch v tom SA uzle a nebude sa prenašať na tie siene. Dobre. Čo budeme na EKGčku pozerať je PP interval. To znamená, že interval medzi jednou a druhou P vlnou. Poďme sa najprv pozrieť na sinoatriálnu blokádu prvého stupňa. To je taká raritná diagnóza, pretože diagnostikovať ju je možné jedine cez elektrofyziologické vyšetrenie. Pretože na EKGčku vy vidíte vlastne sinusový rytmus. Vy neviete, že on vzniká ten vzruch trošku skorej, ako vidíte tú P vlnu, lebo vy nevidíte úplne, kedy vzniká na EKG v podstate ten vzruch v tom SAčku, vy vidíte depolarizáciu tých siení. To je P vlna. Hej? Takže vlastne to je veľmi raritná diagnóza. Tak, ideme ďalej. A v podstate ten človek nemusí mať žiaden problém. Tak, čo je zaujímavé, je, že ten Wenckebachov fenomén funguje aj v SA uzle na tých T bunkách. A tu by ste, to je taký paradox, nevideli, vám sa bude teda predĺžovať stále akéby posun toho vzruchu, ale vy na EKG, čo uvidíte, je skracovanie PP intervalu, až dokým vám to nevynechá. Prečo je to skracovanie? Tak tá nejaká logika za tým je taká, že vám keď to vynechá, tak sa vám zregenerujú tie T bunky a potom ten prenos bude rýchlejší. Potom tam nastáva oneskorenie, ale v podstate vy ste pri tom prvom vzruchu boli úplne najbližšie, čiže ste sa vlastne posunuli na jednu stranu a potom máte opoždenie, tak sa posunete na druhú stranu a tak vlastne vzniká tá najdlhšia pauza, lebo idete akoby oboma smermi. Tak to dáva zmysel. Už potom ďalej ste už iba opozdení, takže sa to už iba skracuje v podstate. Hej? Čo je teda typické pre ten Wenckebach, je teda tá pauza, to vynechanie, ktoré je kratšie ako tie najkratšie dva PP intervaly. Hej, tu vidíme ten najkratší, po ňom mi to vynechá, to je tá bledozelená. Pretože mne vlastne, keď vynechá, tak sa mi zregeneruje
tá T bunka a je schopná ten signál preniesť úplne najskôr. V podstate skoro hneď ako vznikne. Takže to bude kratšie ako hoci ktorý ten opoždený PP interval. Dobre? Dáva to zmysel? Zvinte ruku, ak to chcete niekto ešte raz, inými slovami. Toto je asi také najťažšie z tých SA blokov, že tam to je také paradoxné, že sa naozaj skracuje ten PP interval. Dobre. Zase tu máme ten typ 1, typ 2. U toho typu 2, ten jeden sme si povedali, mi jednoducho vynechá a pokračuje ďalej a tá pauza je proste iba násobok, ako keby tam bol. Hej, čiže na tomto slajde vidíme, že tu máme 970 a tuto máme 1940, akéby PP interval, čo je vlastne dvojnásobok tých 970. Zatiaľ, čo toho typu 1 mi variuje ten PP interval, že sa mi vlastne skracuje, až dokým mi nevynechá a potom sa zase akéby skracuje. Dobre? Tak jo. SA blokáda 3. stupňa je úplné odpojenie tých T buniek, že prestanú úplne akéby prenášať. A tam tá pauza musí byť aspoň 2 sekundy, na to by sme mohli povedať, že to je teda blokáda 3. stupňa. A keď to naskočí, tak to musí byť nejaký x násobok, tá pauza musí byť nejaký x násobok toho PP intervalu. Hej? Takže keď mi to naskočí a je to napríklad trojnásobok toho PP intervalu, ktorý bol predtým, ktorý je pravidelný, lebo vám celý čas vlastne vzniká ten vzruch pravidelný, on seba neprenáša, hej? Tak môžem povedať, že to je blokáda 3. stupňa SAčka. Často budete ale vidieť, ak bude tá pauza dlhšia ako 3 sekundy, že už tam bude junkčný ten rytmus, lebo vlastne on po 3 sekundách naskočí. To najrýchlejšie prebíja ostatné. Dobre. Prečo je dôležitá tá pauza, že akože je to x násobok, tak je to totiž jediný rozdiel oproti sinus arrest. U sinus arrest máte poškodené P bunky, nie T bunky, takže je tam patofyziologický rozdiel a vám prestane zrazu generovať, ten generátor tie P bunky vám prestanú generovať vzruch. Preto sa volá, že sinus arrest zastáva sinu. P bunky prestali generovať vzruch. Ukáže sa to zase ako pauza asystolická. Zase mi po tých 3 sekundách typicky naskočí to AVčko, ale jediný rozdiel oproti bloku SA3 je vlastne, že to nebude x násobok toho PP intervalu predtým. Hej, lebo on sa keby nanovo naštartuje, zresetuje sa, tam sa keby nerieši, že tam nevzniká v podstate celý čas ten vzruch. Dobre. Je to jasné? No a posledné, sick sinus syndrom. Tak to je stav, je to, že syndrom. Není to nejaká konkrétna, názov je to proste syndrom kvôli tomu, že sa bavíme o poškodenom SA uzle plus vlastne generalizovaná porucha celého toho prevodného systému, hlavne v tých sieňach. To znamená, že na EKGčku uvidíte rôzne kombinácie arytmií. Najčastejšie je to tzv. Tachybrady syndrom, že vidíte fibriláciu alebo flutter, to si ešte dneska všetko prejdeme. A on keď spontánne sa ukončí, tak by ste čakali, že naskočí sinusový rytmus, ale tam je buď bradykardia alebo úplná asystolia, až dokým to znova nenabehne. Hej? Takže je to také. Vlastne tá diagnostika sick sinus syndrom, ak ju chcete ako diagnostikovať, tak vy vyvolávate tachykardiu a pozeráte sa potom, že 30 sekúnd vlastne stimulujete a potom pozeráte, že aká dlhá pauza je, dokým nenaskočí v podstate ten SA uzol, a ak je to viac ako 1,5 sekundy, to už je také fakt, akože to už taká kardiológia vyslovene, tak ak je to viac ako 1,5 sekundy tá pauza, tak tedy diagnostikujete sick sinus syndrom. OK. Samozrejme, môže to byť aj bez toho, že nemusí tam byť iba ten tachybrady syndrom, to je u 50%. Môže byť, že časté proste tie asystolické pauzy, neadekvátne bradykardia alebo chronotropná insuficiencia, to znamená, že ten pacient nedokáže vypúdiť to srdiečko do adekvátnej tachykardie, napríklad keď športuje, hej, tak odpadne rýchlo a tak. Že proste ten prevodný systém je poškodený. Najčastejšie teda idiopatický, teda tou vekom podmienenou degeneráciou a potom samozrejme ischemický, že má aterosklerózu koronáriek a tým pádom máte chronickú ischemiu, vznikajú fibrózne zmeny v tých predsieňach a tak to potom dopadne. Hej. Tu vidíte tú tachykardiu spoločne s FISI, s fibriláciou sieni, lebo je nepravidelná tá srdečná akcia a sú rôzne veľké tie QRS-ka, to si ešte všetko povieme. A za ňou nasleduje asystolická pauza, dokým vám sa znova nenakopne tá FISI. Hej, takže to vidíte v podstate na tom slajde. A je to teda diagnóza u starších ľudí.
máme teda tie SA, blokády a sinus arrest. A teraz čo to vyvoláva? Že kedy sa môže stať, že sa zastaví napríklad ten sinus arrest. Tak čo je toto tu? Viete to niekto? Tento komplex. Nejaká extrasystola. Perfektné. A je extrasystola porucha vedenia vzruchu? Není. Čo to je? Sa dozviete po pauze. Vidíte? Dobre. Tak, pauza.